meno Jordán znamená v preklade smrti. Ty, ak chceš byť čistý, sestra moja, brat môj, drahý môj priateľ, ak chceš prežiť očistenie, skutočné oslobodenie, ak chceš zažiť zázrak Boží vo svojom živote, zažiť Boží zázrak Božej premeny, ty musíš sa 7-krát vnoriť do smrti. Zomreť svojmu starému egu. Zomreť svojmu ja. A nie len raz tak, no trošku sa namočí. Jednu sestru som krstil a hovorí, bratčanko, vieš, ja som bola u kaderníčky a veľmi veľa som platila. Keď ma budeš krstiť, tak vieš tak šetrne tie moje vlasy. Viete, čo som urobil? Podržal som ju trošku po rukou. Až tak vyskočila z tej vody. Do smrti. My vnávame do smrti Kristovej. Čo hovorí Pavel Apoštol? Čo hovorí? Či neviete, že keď ste boli pokrstení, že ste boli vnorení do smrti Kristovej? Či neviete? Viete, my keď sa vnávame, my keď ideme do toho hrobu tej vody, tam my musíme si uvedomiť, že sa vnávame do smrti Kristovej. Viete, a to číslo 7, že 7 krát sa ponoriť do toho Jordána, to znamená číslo svetosti, to je číslo plnosti Božej.